Čaute ľudia, ja vás vítam u nového videa z Minecraftu a dneska rovno podľa názvu sveta opäť môžete vidieť, že veľa železa, žiadna breza, pretože keď dneska uvidím brezu, video končí. Myslím, že si môžeme založiť svet a bol by som veľmi rád, kebyže kliknete na tlačítko lajku a vôbec by som sa nehneval, kebyže ku tomu kliknete aj na tlačítko odberu. A ak chcete viac podobných videí a nechcete ich zmeškať, kliknite aj na zvonček a žiadne nové video vám neutečie. Takže dúfam, že sa nespomneme hneď v brezovom lese, lebo posledné video s kravami bol dosť veľký fail. To bol asi speedrun v nájdení kravy, ten svet, takže zakladá sa nám svet a dúfam, že my tu teda neuvidíme žiadnu brezu. Akože brezy sa nespawnujú tak často, ale aj tak je ich tu docela. Hey, GG Algane, GG! Čaute, dajte odber.